Keby, že mám tu možnosť sa zamestnať. Nejaká podradná práca, je mi to jedno. Niečo, aby som mohla mať niečo dobré viac. Osud Katky a jej chorého syna Vladka nás veľmi zasiahol. Mu sa vrali prekvapenie. Sen malej Martinky, aký tu ešte nebol. Ja by som chcela, aby som zarobila ockovi peňažky. Chcem veľmi, aby sa postavil na nohy. A láskyplný príbeh Danky, ktorá dala manželovi srdce, ruku a nakoniec aj obličku. Som rád, že si mi vrátila život. V siedmom nebi, v nedeľu o 20.35 na Jojke. V siedmom nebi vám prináša nový Opel Corsa.